Úvod roka naznačil, že sa máme na čo tešiť a aj nasledujúce mesiace budú sprevádzať skvelé súboje a príbehy, na ktorých rozuzlenie sme veľmi zvedaví. Tu je našich 7 potenciálnych megazápasov, ktoré by sme chceli vidieť v roku 2021. Malo to byť veľké superfinále Undergroundu. Na stred vynikajúcich postojárov Vlasta Čepa a Mateja Peňaza sa fanúšikovia veľmi tešili. Duelu predchádzalo aj trochu treštolku po tom, ako Peňaz naznačil, že Čepo podľa jeho názoru berie steroidy. Žiaľ, superfinále sme sa nakoniec nedočkali, pretože Peňaz sa zranil v príprave. To ale neznamená, že sa tento zápas nemôže uskutočniť podľa riadnych pravidiel MMA. Súboju takto kvalitných stand-up fighterov síce mohli svedčiť špeciálne pravidlá tohto projektu, no ani v oficiálnom zápase by ich vzájomné stretnutie nemuselo byť o nič menej atraktívne. Peňaz má za sebou úspešný štart v MMA a je otvorený ďalšiemu pôsobeniu v oktagone. Vlasto Čepo naposledy prehral s poľským protivníkom, no práve takéto zápasy dokážu bojovníkov posúvať najviac. Vlasto vie, kde sú jeho slabiny a každý, kto aspoň trochu pozná jeho pracovnú morálku, musí vedieť, že na sebe bude veľmi tvrdo pracovať. A ešte viac mu môže pomôcť tréning v pobočke American Top Teamu v Záhrebe, po boku takých hviezd ako Aleksandar Rakič. Dve mladé a dravé bojovničky, ktoré už majú vybudovanú veľmi slušnú fanúšikovskú základňu a hlavne už majú za sebou spoločný zápas, i keď nie podľa oficiálnych pravidiel MMA. V finále ženskej časti Undergroundu bolo mimoriadne vyrovnané a ľudia sa v podstate dodnes nevedia zhodnúť, ktorá z dvojice mala odchádzať z klietky ako kráľovná. Podľa bodových lístkov to bola Tereza Bleda. Lucia Sabová zase viackrát naznačila, že by určite uvítala odvetu, ktorá by mohla rozseknúť dohady, samozrejme tentoraz pod riadnymi pravidlami. Komplikáciou je v tomto prípade váha. Bleda teraz prešla do nižšej mužej divízie, Sabová aspoň zatiaľ ostáva v bantame. O pár mesiacov to ale pokojne môže byť inak. Leandro Silva zapôsobil ešte vo O2 arene, čo bolo zároveň veľkým varovaním pre zvyšok veltrovej divízie. Bríček na neho nenašiel žiadny recept a skôr išlo o to, že prežil vtedy ešte Buscapeho tlak. Silva si medzičasom zmenil prezývku a do oktagonu sa už vrátil Apollo, ktorý si poradil aj s Alexom Lohorem. Brazílskému veteránovi UFC patrí prvá pozícia v rebríčku a tak mu podľa všetkého patrí aj právo vyzvať šampióna Davida Kozmu. Kozma sa určite neuhne takejto výzve a ak sa nestane nič neočakávané, tento duel môžeme vidieť v pomerne blízkej dobe. Kozmu by prípadné víťazstvo vystrelilo vyššie v rámci svetového rankingu. Silva pre zmenu vidí príležitosť, ako sa dostať k súboju s Carlosom Vémolom. Ivan Buchinger prišiel do oktagonu s jasným cieľom. Pridať ďalšie pásy do svojej i tak bohatej zbierky a konečne získať uznanie domácich fanúšikov, ktoré si legenda jeho formátu zaslúži už dávno. Bývalý šampión Cage Warriors a M1 Global začal plniť tieto plány od prvého momentu. Buki je po debute šampiónom ľahkej váhy a ak sa nepotvrdí vážnejšie zranenie jeho kolena, ešte na jar by rád pridal aj druhý opasok, tentokrát v jeho najlepšej váhe do 66 kg. Ak sa pozrieme na rebríček v tejto váhe, do úvahy prichádza jediné meno. Vojto Barborík má s Buchingerom čosi podobné, aj on je extrémne nedocenený. Barborík má skóre 12-1, z toho niekoľko skalpov čiernych pásov v brazílskom jiu-jitsu. Kvalita tohto zápasu je naozaj nepopierateľná. Negatívnou stránkou je, že jednému z dvojice prehra výrazne naruší ďalšie plány. Prvá česká bojovnička, ktorá sa dostala do UFC, tento prívlastok bude navždy patriť Lucii Pudilovej. Pudilová je stále veľmi mladá, veď má iba 26 rokov a vo svojom veku teda dosť času na to, aby naskočila na dobrú víťaznú šnúru, ktorá by ju vrátila medzi svetovú elitu. Dovtedy môže dokázať svoje postavenie v Európe. Oktagon chce tento rok poslať do hry viacero opaskov a zároveň získať minimálne jednu ženskú šampiónku. Okrem Pudilovej momentálne v bantamovej váhe pôsobí aj jedna mladá Slovenka. Tá síce nemá v MMA až také skúsenosti ako Pudilová, avšak v klietke prepne do módu Silent Killer a potom so superkami nemá zľutovanie. Lucia Sabová naposledy ukázala tiež veľké srdce a rastúce sebavedomie, keď neváhala nasadiť armbar judistke Rizlen Zuak, dvojnásobnej účastničke olympijských hier. Pokiaľ Octagon neprivezie do hry ďalšie meno, je dosť možné, že o titule sa bude rozhodovať v rámci tejto dvojice.
O zápase Pirata Krištofiča a Carlosa Vémolu sa hovorilo už v roku 2018. Najväčším problémom vtedy bolo, že Vémola zápasil v XFN a Pirát už mal platný kontrakt s Oktagonom, s čím sa spájal konkurenčný boj, ktorý v tom čase vrcholil. Myšlienka o vzájomnom zápase sa však nestratila ani po Vémolovom prestupe do Oktagonu. Veď Carlos sa priamo na tlačovej konferencii, kde oznámili jeho príchod a zápas s Attilom Vegom, netajil svojimi plánmi. Svojim fanúškom väčšinou, když niečo slíbim, tak to i doručím. Sliboval jsem vám, že se dostanu nějak Pirátu, že jednou zmlátím tohle cesta, jak se k němu můžu dostat. První krok je vyhrát 84, takže na tenhle pohled si začínejte zvykat. Tenhle ten pás budu mít brzo na ramenou, ne teda 77. Napřed ho nechám, aby Piráta zmlátil a potom Oktagon prosím předhoďte lvům. Okolnosti však veci zariadili inak. Pirát prešiel do nižšej váhovej kategórie, Carlos sa sústredil na zápas storočia. Teraz ale trash talk pomaly začína ožívať. Pirát sa po dvoch rokoch vrátil do strednej váhy a dokonca po Vémolovej výhre nad Lohorem prišiel do klietky a vyzval šampióna tejto divízie. Ale myslím, že už je čas, aby sme ľuďom splatili na zápas, takže týto ja vyzývam, aby sme obhajovali titul strednej váhy. Súboj navyše dostal predčasom nový náboj. Pirát je už oficiálne členom Spartakus Fajgymu, kde je jeho trénerom Attila Vek a práve to vidí Carlos ako cestu ku svojej vysnívanej odvete. Carlos momentálne drží opasok v strednej váhe, no vôbec sa netají tým, že pomýšľa tiež na ďalší titul. Ziskom dvoch opaskov by jednak napodobnil svojho obľúbenca Conora McGregora a tiež je toho názoru, že by sa opäť o čosi priblížil k Vegovi. Do týchto plánov ale môže výrazne prehovoriť Viktor Pešta. Navyše, keď sa z Peštu stáva relevantný hráč v poloťažkej divízii. Debut má za sebou a ak budú chcieť promotéri korunovať šampióna tejto váhy, ťažko vynechajú Viktora Peštu. V súčasnosti svetovú 70-ku podľa portálu Fightmetrics. V rámci poloťažkej divízie Oktagonu je vyššie umiestnený iba jeden zápasník, Attila Vek, no pri Attilovi je tam viacero faktorov ohľadom jeho možného návratu. To by otváralo cestu duelu Vémolu s Peštom, ktorý ale Carlosa zaujíma len za istých podmienok. Na Peštu má svoj názor a to isté sa dá povedať aj z druhej strany. Vždycky zápasy s menším máš, že jo? Ty si zkrátka... To není pravda, Frankenstein byl o hlavu větší než já, měl třeba v zápase o 10 kg víc než já, naházal jsem ho jako dítě, tebe taky nahážu jako dítě a zmlátím tě jako dítě, až vyhráš ten titulový zápas 93, jestli ti ho dá Ondra dřív než mě, jinak to, mě nezajímáš, to ty tvoje hloupý řeči taky ne. To tě doma maminka neučila, že to není hezký dovolovat se jenom na menší, tak se zkus dovolit i na stejně velký občas, ne? To bol náš výber 7 potenciálnych megasúbojov, no nás zaujíma váš názor, ako by ste to poskladali vy. Do komentárov napíšte, ktoré zápasy by ste chceli vidieť v rámci českej a slovenskej scény. Veď ani zďaleka sme nespomenuli všetky hviezdy. Je tu aj Patrik Incl, ktorý sa dokonca v závere minulého roka ponúkol do zápasu s Vémolom. Samozrejme Attila Vek, pri ktorom je ale otázne, kedy nastúpi do ďalšieho duelu. Okrem dobrej ponuky chce Attila zápasiť pred diváckou kulisou a tam tie vyhliadky stále nie sú veľmi pozitívne. Súčasťou našej scény sa stali tiež zahraničné mená ako Tato Primera, Alex Lohore či Javid Basharat, v súvislosti s ktorým sa hovorí o titulovom zápase s Filipom Mackom. Výber mien je skutočne bohatý a my pevne veríme, že aj tento rok bude bohatý na výborné zápasy.